Krásny deň, volám sa Daniel Boris a budeme sa venovať ďalej našej stránke Zenturo.sk. Je to stránka, ktorá bude prezentovať plotový systém Zenturo, ktorý predávame na slovenskom a českom trhu. V predošlých kapitolách sme si ukázali, ako sme nainštalovali WordPress a momentálne naše stránky vyzerajú takto. Myslím si, že sa zhodneme na tom, že tá stránka není nič moc, že by si naozaj vyžiadala určité úpravy grafické a trošku aj naplniť obsah. Tak poďme sa pozrieť na to, ako ďalej budeme pokračovať. Po prihlásení do administratívnej časti vyzerá vlastne naša stránka takto. Môžeme si vlastne nainštalovať buď vzhľad, v časti vzhľad témy. Momentálne sú predvolené tieto. Kliknutím sem sa pridá nová téma a môže sa nainštalovať nová téma. To je vlastne to, ako tá stránka vyzerá. Alebo sa môžu nainštalovať moduly. Moduly sú vlastne nástroje, ktoré nám umožnia, aby tá stránka vyzerala výborne. Prednastavené sú dva, a to je Ahoj Doli a Akismet. Akismet je ten plugin, ktorý si ponecháme, ale Ahoj Doli odporúčam zmazať. Je to taký vzorový a vlastne nefunkčný plugin, ktorý vám nebude vôbec na nič. Každopádne Akismet neskôr aktivujeme a budeme s ním ďalej pracovať. Je to účinný a kvalitný nástroj. Ako prvý krok zvolíme, že nainštalujeme novú tému, aby naša webová stránka mala krásny dizajn. Zvolil som si tému Biteme, ktorá má veľa funkcií a myslím si, že by dala našej webovej stránke Zenturo.sk moderný, kvalitný dizajn. Vašu tému si môžete zvoliť akokoľvek. Môžete si zvoliť bezplatné témy, ktoré sú k dispozícii priamo vo WordPresse. Môžete si pohľadať nejakú takú, ktorá je pre vás najvhodnejšia. Prípadne si nechajte odporúčiť od odborníka. Tak poďme na to. Kúpime si túto stránku. Táto konkrétne stojí $59. Vôbec si neviem predstaviť, koľko by stálo, kebyže to má vyrobiť nejaký programátor na mieru. Ja si osobne myslím, že tá cena by sa pohybovala 1000 eur a viac. Takže keď si zvolím túto tému za $59, ušetrím si čas, ušetrím si zároveň aj kopu peňazí, ktoré môžem neskôr venovať na rozvoj mojej webovej stránky. V spodnej časti si môžem pozrieť nejaké vzorové webové stránky, ktoré už boli vytvorené a zároveň táto stránka, prečo som si ju vybral, je, že obsahuje veľmi veľa, viac ako 210 webových stránok už prednastavených, čiže budem môcť pracovať s niečím, čo už je pripravené. Takže teraz si túto tému dám do košíka, zrealizujem objednávku a následne budeme pokračovať v inštalácii tejto témy. Takže stiahol som si kúpenú tému z ThemeForest a volá sa BeTheme a nainštalujeme si túto novú tému. Takže ideme do administratívneho rozhrania, do časti vzhľad témy, dáme pridať novú tému. Dáme že nahrať, dá sa buď tu nájsť nejaká, alebo nahrať
Takže vyberieme si tú, ktorú sme si zvolili. Mám ich tu už viacero stiahnutých, niektoré sú platené, niektoré nie. A spustíme inštaláciu. Tu nám hlási, že téma bola úspešne nainštalovaná. Môžeme si pozrieť živý náhľad. Ako stránka vyzerá po nainštalovaní. A keď sme spokojní, tak dáme uložiť a aktivovať. Zatiaľ tu nemáme vytvorené žiadne články, žiadny obsah, preto tá stránka vyzerá a pôsobí tak neúplne. Momentálne máme stránku Zenturo.sk nainštalovanú tému BTeme, ktorú sme si zvolili a zakúpili a môžeme sa pustiť do ďalšej práce. A to až v ďalších kapitolách. Takže príjemný deň.